dostane lákavú ponuku. Rony mal veľa uliatých prachov, ktorú nemôže odmietnúť. Koľko tam je? 2 milióny. Lenže na 2 milióny dolárov zober tomu Michaelovi Deckerovi moje peniaze si robí záľusk aj po svete. Pán Vargas hovoril, že potrebuješ pomôcť s nejakým Američanom. Steven Seagal. Ako to urobíme? Prídem a vezmem si ju. V akčnom filme... Ty máš naozaj gule. Ďakujem, že si to všimol, Kaloš. Na dostrel. V nedeľu o 20.25 na Pluske.